Ahojte, dnes je sobota 31. mája a dnes sme sa vybrali do lesa na prieskum s cieľom nájsť vzácne húbky, volajú sa myhavky vodné. Typické pre ich rast je, že obľúbujú čisté horské potôčiky, čiže sú takým indikátorom, že tam, kde rastú, je tá voda naozaj čistá. A dnes sa nám ich podarilo nájsť po prvýkrát. Dostali sme od kamaráta indíciu, že kde by sa mohli vyskytovať, a aj sme ich našli. Sú naozaj krásne, sú to veľmi drobné húbky. A ako môžete vidieť, rastú takto v tom horskom potôčiku. Vždycky vyrastajú z dreva. Väčšinou sú to buď jalše, ale môžu to byť aj smrekové konáriky. No a tieto sú naozaj parádne. Je to pomerne vzácna huba. A okrem horských potôčikov obľúbuje takisto rašeliniská, cez ktoré môžu nejaké potôčiky pretekať. Sú to drobné húbky od niekoľko milimetrov po, neviem, možno centimeter a pol na výšku. A tuto poblíž máme rašelinisko, je tam mach, čučoriedky, brusnice a tá voda sa tam naozaj drží v tom rašelinisku, je tam vlhko. Takže konečne viem, ako a kde rastú. Už mám ten biotop napozeraný, tak už budem vedieť, že keď bude možno aj niekde inde, že kde by mohli rásť. Sú to takéto miniatúrne hubičky. Nádhera.